Čaute, Smela a dnes vás vítam na tohto videa. Dnes to bude video vlastne to bude taký vlog. A vlastne budem za tetovačkou, neviem, či to je vidno, ale tu už mám takú tetovačku, takú pusinku a to sú také maličké tetovačky. To som dostala a nejsú moc veľké, tak sa nebude moc asi vidno a hádam vám to nebude vadiť. A môžeme ísť na to. V prvom rade si zagumičkujem vlasy. No, takže je hotovo a ukážem vám teraz tetovačky, to som dostala tieto tetovačky, to som si pred minútku, aha. Takže ich tu celkom už nemálo, ich tu dosť. A chcem ich minúť. Takže asi som vám teraz naznačila, že ich chcem všetky si dať nie na tvár, hej. Normálne, akože možno dať kde na nohu, na brucho, na čelo. Niečo som si robila srandu. Možno tak je na krk, na nohu, na brucho, na ruku, neviem, na vlasy, nie, neviem. Ale ešte si kladám tak viac, že na nohu dám, že hore, dole a tak. No, vlastne môžeme ísť na tom. Počkajte si. No, super. Ideme takto teraz zariadiť. Počkať. To by ste malo videli. Fakt. Dobre, ruku nastavovanie neznášam. Dobre, tak už som voľná z rúk. Mám tieto tlačky. Ja si takú vystrihím a ukážem akú. Ja si budem brať hlavne z kraja. Takže začínam od kraja. Bude to takýto delfínik. Máme v pohári vodu aj zrkadlo. Kam to tak dáme? Dám na nohu. Ja to mám jednu helku. Mám vodu. Je troška libutkavá, ale je to troška libutkavá. Może to nie vôbec pôsobiť. To vôbec nepôsobí. No super, takže ešte delfína nebudeme. Že delfína teda nebudeme mať. Dáme zase pusinku. Možno to povedali, no nechci, keby ono tak nám si. Má. Ja si skúsim túto pusinku znova, ale to ešte mám jednu pusinku. Má.
sú storočné. To kokos. Je to, že nie tá pusa vyšla? Počkaj, ja skúsim teraz to. Kože, no. Ty kokos. Keď mi to nepovie, tak ja si sa vyrazím. Au. Au. Takto fláčik. Asi mám dosť veľkú, keď som neviem. Si ho dám na prst. Sem. Ty kokos, to už to pôjde. Libotavý prst. Aha, už vyšlo to. No, už sa najde dobre vidno. Na takým čerpcom si zase zaslúbuješ. Čakaj, mám tu tak kde servík. Tu mám servík. No, mám takúto zaplnú trošku. Vidím. Fláčik. Troška skazení. Neviem pekný. Obraz tak fakt mám dole. A dám si tam túto takú matičku. A ten fláčik sa mi vôbec nepáči. Neznášam. Toto je strhané. Mám rukou. Skúsim vyhrať rukou. No, nemôžem nič, ale ja sa bojím, že nič ani nestihnem. No. Už na to dosť. Mám tu takú mačičku, neviem, či si to videli, alebo sa mi to odstrihlo, alebo sa mi vyplo natáčanie. Mám takú mačičku. A vám to budete vidieť, dosť malo vyzerať taký bože. To nevidno. Dokážu takto. No! Ešte ne. Ešte chvíľu. Tak, už vodnička táto. Tak. Nevadí. Nechcem. Och jo, no tak chvíľu musíte počkať. Ja musím ísť do spory. Počkaj minútku! Že som tieto úplne vykričníky. To je pekné vykričníky. Nie je to pekné, je to pekné. Poďme, to je pekné, mi sa to veľmi páči. No, títo ozadníky si dám na moju polačku. Petrolejovú. Som sa tam opálila na petrolejovej lampe. No, dobrý úraz, čo? Kto by chcel? A mi troška prepálilo oko. Nevidí, snažím. Myslím, že my sme
do nemocnice, tam mi povedal, že si mám len to doma dať Depanten alebo takú masičku. No, mi to proste, ja neviem, čo to mám, na noc mi to proste obviazali celú ruku. Dobre to, aby mi ten olejček petrolejový, lebo presazovala petrolejová lampa, som si vôbec nevšimla. Zase išla a ja som tam takto chvíľu pozrela, že proste sa rozbehla a ja som tam proste položila tú ruku a ja som tak strýchla a bolo to, a vyšlo mi teda, že takto. Tam je celkom vidíme, keď je tá žuvačka. Áno, o tom tá boločka. A ja už idem do tej sprchy. A za sekundu som tu dvere.